zbraní podporujeme manipulačné jednotky. To znamená, že pokiaľ máte nejaké palety alebo boxy na vašom sklade, na ktorom je zboží, není nutné pri presunoch skenovať všetko to zboží. Manipulačné jednotky sa nastavujú v reorganizácii skladu v sekcii manipulačné jednotky. Tam si pridáte, v podstate sú to klasické pozície, ktoré si pridáte medzi manipulačné jednotky, vytisknete si na to štítky a viete ich normálne skenovať. Následne vy klasicky, ako keby to bola pozícia, do toho skenujete produkty. To znamená normálne v naskladnení, naskenujete produkt vo viacerých kusoch, dáte to tam a naskenujete manipulačnú jednotku. Tento produkt tu mám 3-krát, tak to naskenujem, vložím sem a naskenujem tú manipulačnú jednotku. Tým potom tieto produkty sú vlastne definované, že sú v tomto boxe, ale tento box má nejakú pozíciu. To znamená, ja keď si naskenujem ten box samotný a naskenujem pozíciu, na ktorom je, tak vlastne sa mi priradí, že tento box je na tejto pozícii a v tom boxu sú nejaké produkty. Pokiaľ ja ho chcem zobrať a presunúť aj so všetkým tým zbožím, tak si zase naskenujem ten box, presuniem to na úplne inú skladovú pozíciu, naskenujem ju. Tu sa ma systém ešte spýta, či som si fakt istý, že to chcem presúvať a potvrdím ten presun. Takto vlastne jednoducho potom, keď hľadáte ten produkt, ja si tu nejaký pomôžu a vezmu, tak v overení pozice naskenujem ten produkt a ja vidím, že v boxu 13 je tá manipulačná jednotka aj na pozícii K20203. To je vlastne pozícia, kam sa tá manipulačná jednotka, ten box dostal. Takto dokážete veľmi jednoducho robiť presuny hromadné produktov po sklade, napríklad na paletách, v boxoch alebo v nejakých veľkých kartonových krabiciach.